Čaute ľudia, dneska to bude viac menej gameplay, alebo taký návod, prepáčte, na GTA 5, keďže som dostal na Vánoce. Ja som predtým mal, ale mal som poškriabanú, takže som nejako nemohol. Tak prvý to bude takéto video už teraz po Vianociach. Prvé, keďže chcete viac takýchto, alebo prípadne normálne už gameplay, tak stačí napísať. Tak, do komentárov samozrejme. Tak, čo potrebujeme? No, potrebujeme sa dostať na vojenskú základňu, aby sme dostali vlastne minigun v tejto hre, ešte než predtým, než ho budeme mať odomknutý v tom Army Shope, hej? Dá sa to tak povedať. Army Shope, no, takže to je takto, tu sa nachádza, takto idete a keď pôjdete takto a poznáte to podľa toho, že tu je táto čiara a tu ide to rovno, takže a tu je tá odbočka, kde sa nachádza vlastne tá vojenská základňa. Takže dajte si tam checkpoint a ja som tu lenivý, takže sa mi tam nechce ísť, tak si zavoláme radšej taxíka. Tak, voláme. No, dobrý deň, zobrám na toto, príď pre mňa, lebo už ste zastrelili more, hej. No, fajn. Už som to vybavil, dieťa, stačí jedno slovo. Ja nemám tento minigun, ale ten nestačí samozrejme, potrebujete väčší. Čo tu tento bastard robil? Ježiš. Ale asi by som moc nemal strieľať, čak. No nič, stopím si to a keď pre mňa ten taxikár príde, tak vás zavolám späť. Možno by ste neverili, ale ako náhle som vás stopol, lebo mne sa nechce to striať, tak si vás stopnem normálne na kamere, tak akurát pre mňa vtedy prišiel taxík, takže som ma hneď dlho nemusel čakať. No samozrejme to tak si takto pretočíme to a dúfam, že som sa teda správne dostal k tej vojenskej. No áno, takže a teraz budeme potrebovať cheat. Teda, no nebudeme potrebovať, ale takto to zoberiem hneď na poprvé a nie na 10 krát, hej, nemusím sa to trepať stále. Takže počkajte tu a ja si pre ten idem si načítovať nesmrteľnosť. Takže načítoval som si ho, mám ho a ešte som vám nevysvetlil ani kde ideme. My ideme vlastne tam na tú väžu, presne tam na tú, kde mierim, ale budeme sa musieť tam dostať samozrejme, takže ideme na to takto. Ale dobrý deň, páni policajti, čo tu mám? A dneska je dobrý deň, však je dneska dobrý deň, však? Ako sa máte? Tam, dúfam, že nemá krám. Dúfam, že dneska chlapci nekrámujú. No, tak to si nemusíte ani všimať, keďže mám tu nesmrteľnosť, ale ja idem tam rovno, lebo ako nechce sa mi čakať. Tam do tých dverí ideme. Tam by sa mali otvoriť. Ježiš, toto je najlepšia vec. No poď, ja tam vlastne idem, nechcem sa to nejako zdržať, lebo predsa len 5 minút nesmrteľnosti je 5 minút. No tak sú tie dvere, toto sa nedajú otvoriť, ale jeden z týchto, hej. A teraz, takže sme sa dostali dnuka. Tak a musíme ísť teraz hore po schodoch, dajme tomu neviem koľko, 7 patier vyššie, tak neviem koľko, 6, 5, ja neviem, fakt neviem. Nepočítam to ako, hej. Sme na druhom poschodí, teraz dajte, čo? Ja vám to nechcem nejako pretačať, aby ste si nemysleli, že ja som si s tým náhodou niečo spravil a bol to tam, ja vám to takto ukážem. Ježiš, tu už idú aj policajti. Ty kokos, veď ale mne dochádza. Ty kokos. To si načítujte Skyfall. To je pre nubov. Na čo tam musím chodiť? No fakt, je to 6 patier. No a bol na zemi. Tu bol. A vidíte, ja som ho nemal ako predtým odhodnutý, som vám mohol ešte ukázať. To
nič. A teraz sme si ho zobrali tak ako, možno ešte nám ostane čas ísť preč odtiaľto. A ak nie, tak proste normálne idete. Takže to bol koniec pre toto video. Ak sa vám páčilo, tak dajte like a ideme sa pri ďalšom videu. Čaute.